uznesenie Najvyššieho sovietu Sovietskeho zväzu o jednostrannom zastavení pokusov s jadrovými zbraňami a výzva k ostatným veľmociam, aby tiež zastavili tieto pokusy, vyvolalo živý ohlas aj u pracujúcich našich závodov. V bratislavskom Figare, v známom závode Stollwerku, v ktorom pracujú väčšinou ženy, prijalo osadenstvo rezolúciu, ktorej žiada zastavenie pokusov s atómovými a vodíkovými zbraňami, úplné vyňatie týchto zbraní z výstroje armád a zničenie existujúcich zásob. Nie atómové zbrania, raketové strely, ale mierové výrobky na uspokojenie každodenných potrieb obyvateľstva by mali vyrábať fabriky. Opatrenie, ktoré navrhuje vláda Sovietskeho zväzu, zbavilo by ľudstvo hrôzy vojny a všetky národy na svete by sa mohli venovať mierovej výstavbe svojej krajiny. Pracujúci národného podniku Figaro, podobne ako aj pracujúci v iných podnikoch a závodoch, veria, že tento návrh bude prijatý vládami všetkých krajín, aby nastal na celom svete mier, po ktorom túži celé ľudstvo.